Tradične veľkolepo s mažoretkami, dychovkou a parašutistami sa začal 52. ročník Zlatej prilby SNP v Žarnovici. Na rozdiel od minulého roku počasie sa vydarilo, možno zase až príliš. Myslím si, že porovnanie s tým minuloročným bolo to počasie výhodnejšie. Tento rok bolo relatívne dosť pádov, ale chvála Bohu takých pádikov. By som povedal, minulý rok to bolo horšie, boli aj, že išli do nemocnice, tento rok sa chvála Bohu nič také nestalo. Sanitku sme videli akurát tak v DP a je to bolo to fajn. Tento rok bola bohatšia aj štartovná listina, hlavne na našich jazdcov. Slovenské farby hájil Patrik Búry, Michal Tomka, Jan Mihálik, síce ako náhradník, ale v plnom nasadení, a líder Maťo Vaculík. Je veľa mladých talentov nových, takisto ten Mihálik, alebo týto, je to veľmi pekné. Ja si myslím, že to má veľmi dobrú úroveň už. Bolo veľa divákov, to bolo vidno. Čo by som ešte viac dodal, prajím im všetkým, aby sa zlepšili, aby mali do sponzorov, aby mohli veľmi, veľmi dobre jazdiť ďalej a prajem klubu veľa úspechov. Podľa očakávania zraky a nádeje sa v nedeľu upierali na Maťa Vaculíka, ktorý má už doma 3 zlaté prilby z 2008, 2009 a z minulého roka. No a Maťo nesklamal ani tento rok. Vo všetkých jazdách prišiel do cieľa ako prvý, a teda bol prvý, ktorý si vyberal dráhu do finálovej jazdy. Zo semifinálových jazd sa na štartovnú čiaru vedľa Maťa postavil ešte Poliak Jakub Jamrok, Arkadij Kononiec, Čech Václav Milík a Tomáš Suchánek. Tak ako vo všetkých jazdách predtým Maťo nemal žiadne problémy, vo finálovej jazde to vrelo a diváci videli najkrajšiu, ale aj najdramatickejšiu jazdu celého podujatia. Na chrbát Maťovi dýchal a občas mu ukázal aj svoj Václav Milík. Maťo nakoniec aj túto jazdu ustál a cieľom prešiel ako prvý. Veľmi sa teším, že sa mi podarilo vyhrať toto skutočne domáce, veľmi pre mňa srdcovo záležitostné podujatie, takže super. No a ja by som chcel poďakovať všetkým ľuďom, ktorí dnes prišli, pretože bolo ich skutočne veľa a jazdiť pri plných tribúnach doma je úžasné, takže ďakujem všetkým ľuďom, všetkým Žarnovičanom, ktorí sa prišli pozrieť na super preteky a je to výborný pocit. Já si myslím, že superový, hlavně to bylo superový pro diváky, že jsme udělali nějaké předjíždění, nějakou hezkou jízdu a já jsem spokojený. Maťo je hodně dobrý, zkušenější o trošku závodník, než jsem já, takže jsem se snažil mu nějak konkurovat, což myslím, že se mu aspoň 3 kola podařilo a jedu dál a třeba ho někdy porazím. Ostatným našim sa v tomto zmysle veľmi nedarilo, aj keď na ich vek a skúsenosti to nebolo zase až také zlé. Z 21 jazdcov Michal Tomka skončil s 8 bodmi 10, Patrik Búry so 6 bodmi 14 a Jan Mihálik s 2 bodmi 19. Aj keď v októbri bolo naplánované ešte jedno plochodrážne podujatie v tejto sezóne, no konať sa nebude. Testimoniál Martina Vaculíka pre účasť Maťa na inom podujatí muselo byť zrušené. Bohužiaľ, taká sa stala vec, že v tomto termíne, v ktorom mali byť usporiadané preteky 11. októbra, budú preteky vlastne na pomoc Darcymu Vardovi, ktorý mal veľmi ťažký pád a chcel by som aj toto cesto pozdraviť a zapriať mu všetko dobré. A myslím, že to je ďaleko vážnejšie ako jubilejný pretek. Takže verím, že ten jubilejný pretek sa podarí na druhý rok a všetko dobré Darcymu Vardovi nech je čím skôr v poriadku. 52. ročník Zlatej prilby SNP bolo vlastne posledné plochodrážne podujatie na Slovensku v tomto roku. O spomínaný testimoniál Martina Vaculíka fanúšikovia neprídu. Speedway klub ho preložil hneď na začiatok sezóny budúceho roka.